Ahojte chlapci. Inak, ak inkognito sa bude odvíjať tak, ako sú chalani pripravení a čo už začali spúšťať v šatni, tak dnes bude fantastické. Ja napríklad nemám náladu dnes. Ja napríklad s tebou neuzúhlasím, že zábava prichádza vždy. Neuzúhlasím. Zábava prichádza na Slovensku len raz mesačne s výplatou. Aj to nemusí byť pravda. Niekedy sú to ťažké hodinky, zvlášť keď tá výplata nie je taká, ako chceš. Ale dôležité je, že inkognito zábavné je. V premiére prichádzame naozaj, potom je niekoľko repríz, ale nie, my sa... zdáva sa, veľmi, veľmi ja tešíme myslím, na toto. Je stále málo. Tešíte sa aj vy? Jasné. A v niektorých reprízach dokonca, ja som videl také reprízy, kde rozprávame po česky. Vyzeráme inak. Ja som pozeral jednu reprízu a úplne iný program. Ale mohli by nás aj dabovať, keby si to by bolo, že super. Ne, ale ako mne sa reprízy páčia, lebo ja po čase, neviem ako vám, ale mne sa to stáva už teda aj po kratšom čase, že zabudnem. A zabudnem aj, aké povolanie sme hádali, aká indícia bolo. A vtedy sa prichytím pri tom, že hádam aj ja. A nedarí sa mi.